Že hádat ty povolania nie je úplne... Ne, není to vôbec snadný. Hlavne sa priprav, že teraz sa ťa 10 rokov všetci budú pýtať, že či to viete dopredu tie povolania. Áno, to nikto nechce veriť. Ale oni vám to hovoria určite. Ale oni nám to hovoria. Ja, lebo preto vám to trvá tak dlho. Predtým si videl aspoň jednu epizódu slovenského Inkognita? Hej, videl som. Ešte museli povinne pozerať, že? Neviem už ktorú, ale páčilo sa mi to veľmi.